Počas vianočných a novoročných sviatkov pripravila Popradská samospráva viacero podujatí, ktoré by mali nielen potešiť miestnych obyvateľov, ale aj prilákať návštevníkov z okolitých miest. Počas decembra si návštevníci môžu vychutnať jedinečné bezplatné prehliadky kostolov na námestí svätého Egídia. Sprevádzanie prehliadky kostolov organizuje Mestská informačná kancelária od novembra. Za normálnych okolností je vstupenkou na sprevádzanú prehliadku kostola Pohľadnica, ktorá stojí euro 50, avšak v priebehu mesiaca december, počas vianočných sviatkov, sú tieto prehliadky bezplatné. Ohlas máme zatiaľ veľmi dobrý, prichádzali aj zahraniční návštevníci, domáci a taktiež aj špecifickí návštevníci, ktorí boli buď teda študentmi rôznych vysokých škôl, či už architektúry, potom tu boli rôzni umelci, ktorí chceli teda vidieť tieto kostoly. Bezplatné prehliadky sa konajú až do 6. januára. Veríme, že počas vianočných sviatkov využijú túto možnosť hlavne aj Popradčania, pretože bola by škoda nevypočuť si určité zaujímavosti a fakty o týchto kostoloch, ktoré sú na námestí svätého Egídia. Zraz záujemcov je v Mestskej informačnej kancelárii v Poprade. A to o 14. a o 16. hodine, čiže kolega Rastio začína výklad už tým prechodom po námestí. Verejnosť sa môže dozvedieť množstvo zaujímavostí o gotickom rímskokatolíckom kostole svätého Egídia, ako aj o kostole svätej Trojice evanjelickej cirkvi. Ku kostolu svätému Egídia sa viaže aj samotná legenda o kaplnke, ktorá vznikla na bývalom kláštore. Viac by som vám povedal potom na samotnej prehliadke. Samotný kostol svätej Trojice je zaujímavý aj tým, ako samotne vznikal. Väčšinou ho robili samotní domáci majstri, remeselníci. Jediná vec, ktorá sa nachádza v kostole z dovozu, je z Viedne, také zlaté oramovanie oltára. V prípade záujmu o individuálnu prehliadku kostola v iných časoch je potrebné kontaktovať Mestskú informačnú kanceláriu vopred. Môžeme túto prehliadku zrealizovať aj inokedy. Prehliadka kostola nie je možná v čase konania bohoslúžieb.